Bratislave je približne 300 automatov na cestovné lístky. Dve tretiny dnes boli mimo prevádzky. Cestujúcim to spôsobovalo problémy. Teraz si chcem kúpiť a nič tam není. Nefunguje to. Ideme na cintorín, tak potrebujem lístky s manželkou. Ste obehli viac zastávok? Ale... No... Zháňate listok. Hej, tu pokazený. A tak kúpim cez SMS. Automaty prerábajú v rámci spúšťania integrovanej dopravy na nové lístky. Hotové by mali byť do utorka. Staré lístky na mestskú dopravu sa dajú využiť do 8. novembra. Po tomto dátume vám ich ešte vymenia na predajných miestach dopravného podniku. Nové lístky môžete využiť na všetky druhy verejnej dopravy v kraji. Dôležité pri ich kúpe je zvoliť si správnu časovú platnosť, respektíve počet zón. Pozor si treba dať na to, že zóna 100, čo je centrum Bratislavy, sa počíta za dve zóny. Tá doprava, tá prevádzka je tam o niečo drahšie jazda v meste ako jazda v regióne. Teda pri výpočte potrebného počtu zónu treba rátať dvakrát. Napríklad, ak pôjdete z centra mesta do Stupavy a lístok si budete kupovať v automate, musíte si na mape spočítať, koľko zón prejdete. Zónu 100 počítate ako dve zóny. Ak pripočítate ešte zónu 101 a 215, potrebujete lístok na 4 zóny za 1,5 eura. Tá infraštruktúra momentálne tých automatov, ktorá je neumožňuje nejakým spôsobom si tam vyvoliť, že chcem ísť odtiaľto do Malaciek a vyrátaj mi cenu automaticky, musí to ten cestujúci zrátať sám, lebo také automaty v Bratislave bohužiaľ nie sú. Menej komplikácií s počítaním zón majú napríklad cestujúci, ktorí prichádzajú do Bratislavy z okolitých obcí. Keď si budú kupovať lístok, stačí si u vodiča prímestského autobusu alebo v pokladni na železničnej stanici priplatiť aj za mestskú dopravu a všetko budú mať na jednom lístku. Po vystúpení na území Bratislavy môžu týmto cestovným lístkom ďalej pokračovať v MHDčke, pokiaľ im ešte neskončila časová platnosť. K webovej stránke pribudla aj infolinka, na ktorej zistíte ďalšie informácie. Cestujúcim sú k dispozícii aj propagačné materiály na autobusovej či vlakovej stanici. Kristián Čekovský, RTVS.